Táto robotická kosačka nezobudí susedov. Nemusíte riešiť dĺžku kábla. Neprepne sa do režimu offline, ako to práve urobil Jenin počítač počas schôdzky. Nezačne na vás náhle hovoriť španielsky a neujde z pozemku. Ako koko. Keď všetko ostatné zlyhá, my sme tu pre vás. Áno, tu dole. Lebo po 30-ročnom vývoji robotických kosačiek vieme, ako na to. Buďte o krok vpred s robotickými kosačkami Husqvarna.